25. januára sa v obradnej sieni Holíckeho mestského úradu uskutočnilo slávnostné privítanie do života prvého tohtoročného novorodenca. Je ním Dominik Libuša, druhý potomok Miriamy a Štefana Libušových. Dominik sa narodil 1.1.2020 v Skalickej nemocnici o 7.12. Vážil 2650 a meral 48 cm. Kde vás zastihla radosná správa o narodení malého Dominika? Nás zastihla ma doma. Ako ste prijali túto peknú, určite pre vás správu? No, takýma obavama, no. Prečo s obavami? Lebo to bolo prvého prvý narodené, tak preto. To, že ich ďalší potomok bude chlapček, mladých rodičov nejako neprekvapilo. Vedeli to už pred jeho narodením. O výbere mena pre synčeka tak bolo rozhodnuté. Obidva naraz. Aj všetci traja vlastne. Sme sa zhodli na tom. Urobí mi veľkú radosť práve, že to je chlapček, že to máme do páru a že aj rod je zachovaný. Z pohľadu štatistiky uplynulého 10-ročia je to už 6. chlapček, ktorý sa do spoločenského života v danom roku zapísal ako prvý novorodenec Holíča. V roku 2019 sa naše mesto rozrástlo o 102 narodených detí, prevažne chlapcov, ktorých prišlo na svet 64. Aj vďaka ním žilo v Holíči k 31. decembru 2019 10 881 obyvateľov. Som presvedčený, že každá dcéra i každý syn sú tým najväčším pokladom, čo si môžeme navzájom prijať. Prostredníctvom detí rastie naša spolupatričnosť i pocit zodpovednosti za niečo spoločné, čo nás navzájom spája nielen v rodine, ale aj v meste a v samotnom národe. Po primátorovom príhovore a po zápise do pamätnej knihy rodičia prvého tohtoročného dieťatka prijali od predstaviteľov mesta osobné gratulácie, kyticu kvetov a pre novorodeniatko vecný i finančný darček. Narodenie malého človečika je veľkou udalosťou v každej rodine. Je len samozrejme, že každá matka i otec chcú pre svoje dieťa len to najlepšie. Zažila by sa mu hodne zdravíčka, šťastia a nech. Proste. Tak hlavne veľa zdravíčka, šťastíčka a ostatné dojde. A k týmto úprimným želaniam sa s radosťou pripája aj naša televízia. Dominikovi na jeho práve sa začínajúcej ceste životom prajeme všetko dobré, aby vyrastal v zdraví a v radosti, obklopený láskou, šťastím a rodinnou pohodou.